No super. Čaute, čaute. Sme v Spinakeri a ideme podpisovať DVDčka, ktoré ste si objednali. Tak kľudne, ak ešte chcete DVDčko s podpisom, tak si kliknite na Spinaker.sk a objednajte si naše nové DVDčko. Ďakujem, páč, že si nám to vysvetlil. Ahojte všetci, ahojte. Takže podpisujeme DVDčka, zober si fixku, ja ti nechám to priestor. Mám od teba CD z Kauflandu. Ďakujeme, tak to je super. Ahojte, čau. Čo mám podpisovať? Tuto môžeš? Aha. Tak, super. Podpisujeme DVDčka, práve nám vyšli takéto parádne, nové, k tomu nášmu CDčku. Pacipac s deťom. To CDčko vlastne už máme asi rok, nie? Minulú zimu. CDčko vyšlo minulé Vianoce. Minulé Vianoce vyšlo a DVDčko k tomu vyšlo až tieto Vianoce, ale o tom snáď bude lepšie, lebo sme pracovali na tom celé leto, na tých videoklipoch. A môžeš zavrieť. Niektorí už sú na YouTube, niektoré ešte nie a tí, ktorí ste ešte nevideli na YouTube, môžete nájsť tu. Keď chcete ešte si objednať DVDčko, tak objednávajte. Teraz ich akurát podpisujeme niektoré, ktoré už sú objednané. Keď máte nejaké otázky, priateľe, tak kľudne píšte. Budeme odpovedať. Sme v šali. Áno. V centrále Spinakeru. Áno. Tak, pozri, aha, túto spravím takto. Ďakujem, Zlatko. A ty to zavri. Tak, no vidíš, jak pekne pomáhaš. Aj ty pomáhaš. Máme takých tu parádnych pomocníkov, Hanku a Samka. A píšeme vám tam vlastne, že zo srdca venujú Paci a Pac. Takže pre tých, čo ste si objednali DVDčka s podpismi. Zavri, tak. Moja sestra vás miluje. Ďakujeme. A my milujeme tvoju sestru. Ďakujeme krásne. Tak. Tuto sa nám píšem a ty mi to potom zavrieš, dobre? Môžeš skoro vypísať tú fixku, nechceš lepšiu? Hej, je to vidno? No. Myslím sa, že to nie je vidno. Popíšej to. Hej, dobre. Je to čierna, hej? Áno. Máme na bok. A ty máš, hej? Nemáš. Ja nemáš. Ja bude touto, ty píšeš viac. Tak. Dobre. No a vlastne na tomto našom novom DVDčku sa nachádzajú pesničky z CDčka Pacipac s deťom, ktoré vyšlo pred rokom. Je to čerstvé. Včera sme ich vystrihli tie DVDčka. Teda včera prišli večer okolo 9. Tak dnes ráno už podpisujeme. A je tam v podstate 11 videoklipov je tam. 11 videoklipov je tam. Z CDčka Pacipac s deťom a plus je tam koľko? Je tam 9 pesničiek naživo z festíku, kde sme hrali minulý rok, takže tam si to môžete pozrieť, ako to na festíku vyzerá a vyzeralo. Áno. A budeme tam vlastne aj budúci rok. Takže keď ste neboli minulý rok, tak budúci rok sa uvidíme takisto na festíku. Áno, pozrite na festík. No. Super. No a nachádzajú sa na tomto video DVDčku, videoklipy. Budeme v Spiskej Novej Vsi na jar. Teda chceme tam byť, takže teraz sa to rieši a budeme tam určite. Čekaj, musím napísať. Doplňujem. Priatelia, sme aj na Instagrame. Takto sa na nás pozeráte z Facebooku a takto sa na nás pozeráte na Instagrame. Takže kľudne. Máte otázky, pýtajte sa. Pýtajte, píšte. My budeme odpovedať. A zatiaľ vám zopakujeme len to, že... Tak. Tuto máš... už mám podpísanie za teba. To bolo prvé. My vám zatiaľ vlastne ešte raz zrekapitulujeme, že sa nachádzame v Spinakeri, kde teraz podpisujeme. Šali. A tam si môžete kúpiť a objednať naše DVDčka. Aj CDčka. Aj staré, aj nové, aj všetky. Sme tam podpísané. Dobre, počkaj, toto podpíšem, Samko, ešte. Toto podpíšem. A tuto to môžeš potom poukladať, dobre? Tuto do tejto krabice. Pozri, tu ti dám krabicu. Tuto to môžeš ukladať, dobre? Tuto tieto podpísané, tam môžeš dať dole. No, tam ich poukladať. No vy ste šikovní, máme takých parádnych pomocníkov so sebou. No, sami by sme to nezvládli. Takže, máte ešte možnosť potom do konca víkendu ešte môžete stále si objednávať DVDčka s podpisom. A kto si ešte objedná do konca víkendu, tak po víkende ich dostanete poštou podpísané.
Tak kľudne klikajte na spinnaker.sk. Toto tam tiež môžeš dať. Na spinnaker.sk a tam si môžete objednať aj naše nové DVDčko, aj naše staré DVDčko. Môžete si tam objednať aj Miera Jaroša, aj Spievankovo, aj Fíhu, aj Smejka. Sú naši kamaráti. Pravda. Pravda. Koho máte najradšej, pupáci? Povedz, kto sa ti... Ty máš najradšej pacíka? Odplatené. Dostala dobré rané. Toto tiež tam môžeš, pozor, ale pozor na ten pohár, to dobre? Pomalinky, pomalinky, poď sem, to musí sa daj, môže tu pomáhať. Budeš podávať Sankovi, všetko podpisujeme. A čo sa nás niekto niečo pýta, my to nestiháme odpovedať? Ja to pozerám, keď sa tam je skôr, tam chodia smajlíky, srdíčka, také fotky. Keď chcete, môžete sa nás niečo spýtať, ešte raz teda opakujeme, že vlastne podpisujeme teraz DVDčka, ktoré nám teraz vyšli, veľmi sa tešíme. Ja napríklad toto DVDčko dnes držím prvýkrát v ruke, veľmi sa z toho teším. Teším sa, ako si ho doma zapnem a pozriem, ako to teda vyšlo, naša celoletná práca. A tešíme sa, keď si ich budete objednávať, áno. Podpisujem. Ešte nás čaká potom fotenie, podpíšeme sa tuto na stenu. Takže chvíľočku budeme s vami takto online, aby ste verili, že to podpisujeme naozaj my. Čiže paci a pac. Hlavne ja. A pona, pomáha nám kto? Hanka a Sanko. Tak. Sú moje deti inak. Tak, pači. Odložiť do krabičky. Výborne. Ja som nejaká rýchla, za chvíľu to budem mať hotové. Tak, pači sa. Aj tam píšu niečo? Nie. Ako kľudne sa pozrie na to, ako priznávame všetko. Píšu? Ahojte. Ahoj, ahojte. Tak, toto podpíšeme. Tak, a dáme do krabice. Ak tam nájdete niekde v tých podpisoch čapate srdiečko, prepáčte, no, ušla mi ruka. Toto môžeš tiež podávať, tieto Sankovi po jednom. Tak. Dobre, super. To čo píšem. Mario, čo bola najväčšia sranda, keď ste robili toto DVDčko? Povedz nejakú srandu, určite bola. Bolo ich 100. Povedz srandu. Skôr boli nervy. Aj to je sranda. S odstupom času. Ale čo bola taká najväčšia sranda? Ja neviem, na čo si spomínaš ty? Keď sme to točili. Sranda bola, keď sme točili na Dunaji, vo vode. To bola sranda. Si tam rozrezala nohu, to bola sranda. Na kameňoch. Čo som dala stali sa aj také veci. No. Ešte to býva. Super to bolo. Ešte býva. S deťmi bola sranda. To sú také zážitky. Počkaj, skontrolujem. No, dobre, môžeš. No. No, a to bol klip na poplatenú abecedu. Áno, poplatenú abecedu sme točili vo vode. Ale akože po kolena. Po kolena, po členky, no. Dunaji dokonca, Dunaj, no. V Karlovke, na krásne, Karlovskom ramene. Ramen, no, ramen, alebo Darček sme točili kde? Darček sme točili na Sandbergu. Á, na sme chceli takú čarovnú planétu, tak sme to točili na Sandbergu. Tam je to super. Pezamačka, povedzme, sme točili. Pezamačka sme točili v Malkia parku, to je taká zoologická. No, tam sú naozajstné šelmy, tam sme sa vlastne pozerali, ako prišiel Ujo do klietky. Taký, čo tam pracuje. Môžeš dať. A tie šelmy, ale také mláďatka, po ňom skákali. Tak to bolo také, že mi nebolo všetko jedno, ale on presne vedel, čo robí a tak. A také obrie korytnačky nám tam ukazovali a papagáje tam boli. A tak malky a park je fakt krásny. Tak tam sme točili psa a mačku. A mne sa páčilo, keď sme točili gramofónkov. Gramofónkov sme točili v Aponiho. No, tam by bolo krásne. A plný ho kaštieli, to bolo v Oponiciach, no. Tam to bolo super, tam je taká stará knižnica. Asi ste ten klip už videli, možno aj na TV. Či môžeš odložiť? No. Ešte chvíľočku budeme podpisovať, takto na streame. Potom sa odfotíme. A potom budeme pokračovať ďalej. Ale to už nebudeme streamovať. No a ešte... Ešte chyba jedno, tu máš jedno, nech sa páči. No a ja som veľmi zvedavá, že... Píšime to. Dáme. Ešte pozri, koľko ešte musíme podpísať, vidíš? No, to všetko sa musí podpísať a všetko dáme do krabičky. Ja som ešte nevidela všetky videoklipy, ako vyzerajú finálne.
Ale to, čo som videla, tak musím povedať, že naši kamaráti, ktorí tam dorobili také kúzla a čary do niektorých klipov, som skoro odpadla z toho, aké je to krásne. Je tam pár klipov na zelenej, čiže napríklad pesnička Vo vlasoch. A to je moja najobľúbenejšia. Tomu sa musím priznať, že to je moja najobľúbenejšia. Tam je pasív v civile. Áno, tam rozpustené. Nočnej košeli. Hej, tam dlhé vlasy rozpustené. Nočnej košeli a v civile. A tu mám najradšie, ale najkrajšia, taká slova. A letí v oblakoch, letí na nočnej oblohe a zdraví mesiačik, hviezdičky a takéto. Je to také pekné veľmi celé, pekné. No. Je to jeden z najkrajších klipov z DVDčka. Čiže ten na YouTube určite nenájdete, pretože bude iba na DVDčku. Môžeš. Ešte vám povedz, že kde to nahrávate? Kde nahrávate tie pesničky? Kde na Kolibe. Na Kolibe nahrávame, no. V štúdiu Pulp, alebo Pulp. Pulp. A tam nahrávajú všetci. Teraz tam nahrával Adam Ďurica posledné CDčko. Čeky tam teraz nahráva. Čiže veľmi šikovní chalani. A u nich vlastne robíme pesničky. A na tomto DVDčku, čo sme robili muziku, tak to nám vlastne pomáhal Matúš s aranžami. A Matúš, neviem, či viete, predtým hrával tie Rošo. Vždy z jednou pesničkou idete do štúdia, alebo idete sem balíkom. S viacerými. S viacerými a robíme to priebežne, že načneme všetky a postupne ich dokončujeme. No. Čiže trvá to aj pol roka niekedy, kým niečo spravíme. Teda. Pazíte do štúdia, urobí hudbu. Teraz sme sa dohodli, že začnem už v januári, aby sme mali už na ďalší rok zase DVDčko. Ja s tou urobenou hudbou. Aby sme to nepreskakovali, že jeden rok CDčko, druhý rok DVDčko, tak tento rok chceme, že proste aj. A možno stojeme také niečo iné. Ale je to lepšie, lebo potom to tak násilu nevyklačíš celé zo seba, nie? Že keď si dáš deadline v tom štúdiu 2 týždňa, musíš to spraviť. No, ale potom čakáš na termíny, keď tam majú aj niekoho iného. Máte to tam už, vy dvaja? Všetko? A ktoré dávate? Iba podpísané, áno? Ešte. Podpísime DVDčka, vy čo ste sa teraz pripojili. Tak vyšlo nám DVDčko Pacipac s deťom a sme Spinakry a teraz podpisujeme DVDčka vám, ktorí ste si objednali s podpisom. No a tak sa z toho teším. Už som celá plná, viem. Pozrite si to, tie klipy sú fakt niekde pekné. To DVDčko. A tebe sa ktorá pesnička páči, Hanka, z toho DVDčka najviac? Peza Mačka? Áno. A Peza Mačka tam hrajú aj moji spolužiaci, no. Spolužička a spolužiak. Klip, za Mačku. Klip Čarbičky sme točili na jednu klapku, čo tak. Už asi viete. To sa točilo na jednu klapku v sade Janka Krála. A ďakujeme všetkým rodičom a deťom, ktorí prišli. Ktorí sa zúčastnili, tak možno sa nájdete aj na tomto DVDčku, ak ste sa našli vo videoklipe Farbičky Čarbičky aj na YouTube. To už je na YouTube. A takisto to nájdete aj na tomto DVDčku. Farbičky Čarbičky, ešte aké pesničky sú tam, povedz. Je tam veľa pesniček. Ako bola objavená Amerika, to ste už asi videli aj na YouTube. Áno. A to sme napríklad točili v Taliansku. V Toskánsku, na pláži. Kuci. Keď Paci písala diplomovku. Ešte to potom. Na posledný týždeň musela to čiklíva písať. To sme všetko nechala na psa. Chvíľu samozrejme. Toto je on. Sme nevedeli, ako sa volám teda. Ale zvládla si. No áno, prešla som, hej. Nejak tak počkaj, to ešte nie. Gratulujem. To môžeš. Tak a to už bolo pred rokom, ale ďakujem. Magistra? Áno. Tak toto podpísujeme. Osmáme. Máš? Ešte tam dáme ďalšie, ešte ti dám. Počkaj. Takto vám to podpíšeme a zašleme domov. Podpísujeme. Dám, čo ste si objednali DVDčka s podpisom. Čerstvé. Horúce. Teplé. Voňa. Voňavé. No, toto dáš to do krabice. Diplomovku si mohla kľudne opísať, dneska je to trend. Áno. No hej. No to hej. Dneska som videl taký vtip, že Danko nemôže mať Mac, vieš prečo? Lebo tam není co to rola. Pači, tata môžeš dať? No tak to bolo trošku akože v politickej situácii u nás. No. Čo? Toto ešte dopíšem. Ja som smedná. Si smedná, tak sa choď tuto vedľa, máš tam džusík, tak sa choďte napiť aj ty, Sanko, keď si smedný.
DVD, počkej, treba počkať, čo to podpíše, dobre? Tatino ti podá a to odložíš. Tak. Čaute, čaute všetci. Podpisujeme DVDčka. Sámko nám takto pomáha, pozrite sa, no. Nám pomáha dávať do krabice. Koľko to je toto pad s našej DVDčkou už vlastne? Štvrté. No, ono vlastne... Jednotka, dvojka, potom bola výberovka pre Bilu, potom bola výberovka pre Kaufland a teraz vlastne je toto, to je vlastne 5 už nosičov a vlastne z tých dvoch to boli vlastne ďalšie dva deriváty akoby. Takže to je vlastne akoby piaté, ale ako... Ja to berem ako tretie. Aha. To je vlastne ako piaté, či to berš ako tretie, ako štvrté. Každý rok jedno? Už iba, no v podstate hej. 5-3 roky? Ešte 5 samko podpíšeme. Ne, každý rok. Každý rok jedno, každé leto sme spravili jedno CDčko a k tomu dali. Čko sa mi zdá. Ale, napila si sa? Počkaj, minulý rok sme robili iba CDčko a tento rok iba DVDčko, ne? Ten, neviem. Hej, jedno leto sme netočili, keď sme nahrávali CDčko Pacipac s deťom. To sme si dali pauzu od točenia. Áno, a to sa riešilo, to sa poprekal vám. DVDčko, čiže každý rok. A počkaj, ešte 4 a 5. Koľko ešte? Spočítaj, koľko ešte nám treba. 9. 1, 2, 3, 4, 5. Super, Hani, perfektné. 5 a potom sa môžeme spolu odfotiť. Poďte to si sa prefotiť. Ale zmesti to, spravíme tak, Hanka ti pomôže, aby sa to tam zmestilo, dobre? Hanka, to to No a inak, keby ste chceli vedieť, tak to DVDčko budeme aj krstiť. Budeme ho krstiť v Avione už 8. decembra. Takže prídite sa pozrieť. Takže radi vás tam uvidíme všetky. Bude to sranda. A bude nám to krstiť Festip, taký náš kamarát. Čo je taký festival detský, to asi viete. A ich maskot, psík, Festip, nám to bude krstiť. Ešte to, nevieme čím, čím, ale tak... Ešte som nevidela, že... Čo? Inak mohol by to pastelkami, ale farbičkami, ale čerpičkami, ale vodovkami. Toto je 25. Nevidela som, jak sa podpisuješ, som vlastne z toho vzrešená. Normálne. Daj zatiaľ napíšem sem, že pac. Tlačený. Daj. 21. Dobre. Potom ešte máme ne, nemám sa podpísať. Ne, pekne sa podpísuješ, ja som chcela vedieť, že ako. Musím dať to fixka trošku slabšie píšť. To je tá moja, ktorou podpísujem na konca, to môžu vypísať. Výrazne, ale. Bači, ešte tu máme, ešte pozri, ešte dve DVDčka a môžeme sa potom odfotiť. Takže priatelia, na Spinnaker.sk nové horúce DVDčko s podpisom dostanete do nedela v podstate. A potom samozrejme aj bez podpisu ďalej. Ale keby ste chceli špeciálne s podpisom, tak máte možnosť do nedela si ešte objednať. Takže toto máme. Toto. Tak, teraz toto posledné odložíme. Ešte mi kúpku čiernu. Táto už je. Táto už iba jedno. Už iba jedno, tak dáme tam toto. Spinnaker.sk, nové DVD. Pacipac, tak objednávajte tam, priatelia. Dali sme k tomu urobiť aj takéto pekné plagáty. Kaž som ešte nevidela. No, Farina. Tak to nájdete na predaj nejak potom. Aha. No dobre, poďme sa odfotiť. Som ešte nevidela, blondiavé vlasy. Máme tu fotku. No toto bolo veľmi veselé fotenie, to si pamätám. No, dajme to sem. Áno. Poďme sa odfotiť. Takýto frajerský foťak, my si požičali. Tu sa to zapína. Aha, a tu sa dáva to selfie. Jaj, počkaj, my sa ideme fotiť na tú stenu, no to tam musí byť pekná, jeda. Až ako prvý budeme na tej stene. Dobre. A ty to vieš urobiť selfie s takým foťakom? Určite? Áno. Hej, poďme tak bližšie k sebe. Počkaj, ja si zoberiem Samka na kolena. Poď sem, Samko. Alebo dobre, tak Hanka, ty poď ku mne a Samku ty to tatinovi. Tak, to je. Tak, ešte bližšie, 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 bližšie. Tak to už vidím. Vidíš to? No. Tam ešte čudli. Ja to urobím takto. Dole hlavou? Áno. Aby som, ne toto. Vidíš, to v zrkadle sa musíme. Aha, vidíš okay, to? Áno. Dobre, môžeme? Áno. 3, 4, sír. No paráda. A pozri, to nám takto vylezlo. Uvidíme, čo z toho bude, uvidíme, čo z toho bude. Jej, no a poďme sa pozrieť, čo z toho vyleze. Aká fotka pekná, či sme tam všetci. Pozor, nechytaj, to musíš teraz nechať a to sa tak samé sa to. A ešte tu máme červené fixky niekde tu.
poďme sa podpísať na stenu. Ale to nie je len na hociakú stenu, aby ste si nemysleli, že tu čmárame po stenách. Tu máš. Ahojte. Poďme sa podpísať. Za chvíľku bude nahlas, tá fotka, čo sme sa odfotili, za chvíľku bude hotová. A čo tam mám napísať? Ja sa bojím. Niečo. Čo keď to pokazím? To sa nedá zmizikovať. Tak čo, čo povedz? Boli sme tu, tamto vás. Môžem vám poradiť? Áno. Vaši fanúšikovia chodia dole. Ja by som sa podpísal dole. Niečo. Niečo. Čo chceš? Tato mi je... Tato mi je... No, ešte to nechaj tak. Dobre? Wow, no super to vyšlo. Spinaker. Eska. No? No nechám na teba. Sami si to povedali. Ja, že bolo. Ukážte. Ukáž tu fotku, už tam je. Boli sme tu a opäť prídeme. A ty máš nejakú inú farbu? Takú istú. Zlatú. Či zlatú, to je zlatá. Tak daj zlatú. Môžem ťa podpísať, že? Zvládneš to? Ja sa chcem sám podpísať. Dobre. Počkaj, napíšem A. A teraz sa môžem. Mario nevie A. A ty si lavák. Fadzi lavák. Ja ešte dám ešte srdiečko. Jej! No vidíš, to si kreatívny. Dobre. Tak. Super. No, tak sme prví. Priateľia. Na stene. Ďakujeme priateľe, ďakujeme krásne, že ste nás sledovali. Sme radi, že sme vám mohli podpísať DVDčka. Budeme radi, keď si ich objednáte, alebo kúpite, alebo proste keď si ich hlavne pozriete, lebo je tam čo pozerať. A... Čo som chcela? Tešíme sa z toho, lebo je ešte teplé, je čerstvé a ďakujeme všetkým, čo sa na ňom podielali. Ďakujeme Spinakru, že sme tu mohli byť, že tu môžeme podpisovať, že, nám, že to tu môžeme mať všetko odložené a že si to tu môžete zakúpiť. No a ďakujeme Sankovi a Hanke za pomoc. Ďakujeme Sankovi a Hanke. A uvidíme sa na krste, priatelia, 8. decembra v Avione v Bratislave. Ahojte! Čaute! Tak, to dávam ukončiť.